pekný deň. Dnes tu mám trošku smutnejšiu tému, hlavne by som sa chcela prihovoriť žienkám, ale aj chlapom, ktorým zomrelo dieťatko, bábätko potratili, lebo aj to sa stáva. Mala som aj teraz klientku na odblokovaní tehotenstva, ktorá potratila a ktorá dlhodobé ešte nevie otehotniť, hoci lekári nechápu prečo, ale ten vnútorný smútok, ktorý nie častokrát kazí to otehotnenie, a v tom by som vám dneska chcela o tom povedať viac a spravíme si aj veštenie odkaz od tohto dieťatka alebo tak. Možno, že ste sem preklikli, lebo niekto z vašej rodiny, z vašich blízkych podstúpil takýto smútok a možno nechápete, prečo sa toto deje, že je to veľká nespravodlivosť, krivda a naozaj je pre nás a naše ľudské ego, ľudské zmýšľanie takáto strata nepochopiteľná. Nechápeme, prečo by nikto nevinný mal trpeť. Úplne vás chápem. A rovnako si človek aj vyčíta, že či niečo nespravil zle alebo tak. A aj táto moja klientka, hoci robila všetko dobre, tak veľmi ťažko znášala tieto veci, lebo pomerne už v neskorom štádiu tehotenstva potratila. Samozrejme, mala som tam aj klientky, ktoré prešli o detičky v rôznych vekoch, takže mňa to tak naplňa takou pokorou, že fakt si ten život treba vážiť a sú to veľké bojovníčky a určite sa im život zmenil radikálnejšie. Ale čo by som vám chcela odkázať? Rovnako aj na YouTube Pravá väždba som publikovala teraz videjko, kde odporúčam knižku Skutočné nebo. Ja ju mám z knižnice požičanú, ale pekne ilustruje, ako tí naši blízki zosnulí ľudia s nami super komunikujú. A aj vy, keď už nebudete mať v sebe taký veľký žiaľ a smútok, sa vám vie prihovoriť táto dušička, na ktorú sa pýtate. Častokrát sa to dialo aj mojim klientom a klientkám, že deti reálne nielenže cítia tie dušičky detí, ktoré majú prísť, alebo sa im snívajú s nimi, ale rovnako cítia aj detičky, ktoré sa nenarodili. Moja koučka, ktorá ma učila komunikáciu s tými detičkami, ktoré sa ešte nenarodili alebo ktoré sa pripravujú na ten príchod, mi hovorila aj o tom, ako to vlastne prebieha, keď tá duša sa rozhodne na poslednú chvíľu, že neprídem na ten svet, že aké je to bolestivé pre tých rodičov a že čo vlastne tým sleduje. Ale veľakrát sa deje to, že tá dušička cíti, že ten život, ktorý by bol na zemi, by bol pre ňu príliš moc ťažký, lebo častokrát sú tam nejaké genetické ochorenia, genetické vady a jednoducho vtedy častokrát sa deje to, že tie detičky ako keby tak rezignujú a nie je to ani vaša chyba, ani nikoho. Je len lepšie vtedy zlepšiť trošku výživu, dať sa dokopy, lebo je to brutálne dramatické. A ďalšia vec, čo som sa učila na takomto kurze, tak bola to, že veľa detí, ktoré si rozmyslí alebo ktoré sa nechcú ako keby dostať na ten svet, robia to, že chcú si len vychutnať emócie. Tým, že keď aj rozprávam o zosnulých ľuďoch, oni naozaj nemajú tú škrupinu tvorenú z ega, z tých našich emócií ľudských, kde smútok, hnev, pocit viny, tak oni nevedia, aké je to naciťovať sa na tie emócie. A častokrát keď vojdu do maminho brúška a cítia taký pretlak tých emócií, tak tá duša niekedy sa cíti byť nepripravená a vtedy veľakrát, a ja som to videla aj pri výkladíkoch, sa stane to, že tá žena potratí a o rok, o dva alebo o pár mesiacov sa jej zjaví toto babetko na novo, ale ako keby potrebuje spraviť ešte pár mesiacov takú prípravu na to, aby bol pripravený čeliť tým emóciám. Keď si to predstavíte vy, tak
keď ste možno začali jesť nejaké štiplavejšie veci, tak na začiatku ste boli, to štípe, a nechceli ste ani ochutnať a potom možno ste sa aj stali niekým, kto vyhľadáva štiplavé jedlá, alebo ste si povedali, toto nechcem. Tak skrátke niekedy aj takto to znie, len viem, že pre naše racionálne mysle to znie totálne debilne. Alebo možno ste mali odpor ku káve, keď ste boli mali a teraz ju máte radi a chutí vám a není vám horká. A rovnako je to aj pri tých deťoch. A je veľmi dôležité, aby to dieťatko bolo pripravené na to, aby prišlo na tento svet. Keď sa to týka detičiek, ktoré sú staršie, častokrát už predtým majú takú tú karmickú dohodu, že sa dohodnú, že prídu na tento svet len na určitý čas, kvôli tomu, že potrebujú niečo karmicky prečistiť alebo chcú nejako podporovať potom tých rodičov na ich ceste neskôr a vtedy sa takéto veci dejú. Je to vždy individuálne, nedá sa povedať, že toto bola tá príčina, preto sa toto dialo. Ja vždy, keď robíme tie Kundalini Activation kurzy, tak odporúčam knižku Životopis jogína sa to volá a tá knižka je v tom dobrá, že ona tak vysvetľuje, ako naozaj je tá smrť definovaná a tam je taký príklad jedného žiaka, ktorý sa chcel učiť od tohto jogína a ten žiak mal v osude, že proste zomre, keď pôjde nejakou takouto cestou a nakoniec sa to naozaj stalo, lebo nejako tam aj otec zasiahol blablabla. A keď zomieral, tak vravel, že prosím ťa, Yogananda, nájdi ma, a potom ma uč. A ten Yogananda mu dal sľub, že ho nájde, keď sa zreinkarnuje. A pre nás je to ako totálna, že chujovina, že veľká rozprávka, prepáčte za ten výraz, ale naozaj nám to znie ako nenormálne. Ale naozaj mal taký ten Yogananda a to nie je rozprávka, to je reálny príbeh, taký ako keby cit a naozaj vycítil toho chlapca, keď sa znova reinkarnoval. Nebudem prezrádzať, o čom je tá kniha, ako to dopadne, ale našiel to dieťatko a našiel teda tú reinkarnovanú bytosť a potom toho žiaka aj učil. Takže je to naozaj zaujímavé, keď sa do toho dostanete, ako ten vesmír a svet funguje. Čo je veľmi dôležité taktiež poznamenať, že nie každé dieťatko sa reinkarnuje hneď, alebo nie každé dieťatko si vybere potom tú cestu na ten svet. Taktiež niekedy sa dejú to, že mala som klientku, ktorá potratila, ktorej sa dieťatko bohužiaľ nenarodilo. A o pár mesiacov porodila dcerku jej sestra a ona cítila, že to je tá dušička, ktorá vlastne bola v nej. Vlastne o pár mesiacov na to otehotnila jej sestra a porodila a hovorila mi, že naozaj vnútorne je šťastná, že majú v rodine a že veľmi cíti to prepojenie. A nekazila im ten vzťah, že nemusíte sa mysleť, že to bolo o závisti alebo tak, ale tá mala veľmi blízko k tejto mojej žienke a potom aj táto klientka zistila, že vlastne má poruchu krvi a kvôli tomu to dievčatko nevedelo prísť jej, ale chcela tam byť v rámci rodovej línie. Takže niekedy tie detičky sa vám potom tam zjavia v rámci niekoho príbuzného alebo vašej kamarátky a potom sú také, že sa na vás lepia a ja chápem, že to potom pre vás možno niektorých náročné, ale aj toto častokrát vidím. Dobre, ale povedzme si odkaz. Ja budem veľmi rada, keď sa so mnou podelíte, či už na pravavestba@gmail.com, babyvestba@gmail.com alebo aj tu do súkromného komentáru.
táto téma, hlavne na Slovensku, mi príde taká veľmi tabuizovaná, že ono sa to ani nehovorí, koľko tých žien potratí, nielen v prvom trimestri, ale naozaj aj ďalej. A ja by som veľmi rada aj tým žienkám odkázala, že naozaj nie ste v tom sami, len sa o tom nehovorí. Tie ženy prežívajú smútok a také zahambenie, alebo nechcú počúvať tie proste žvásty ostatných, že však dobre sa stalo, lebo mohlo to dopadnúť zle, alebo tak. Takže berte toto videjko ako také vaše povzbudenie, že ten smútok, ktorý možno niektorá z vás cíti, je na mieste a naozaj sú aj žienky, ktorí sa tomuto venujú a ktoré vás vedia podporiť, a keď po niečom túžite veľmi silno, aj napríklad po tom babetku, tak sa vám to vie splniť. Ale poďme si spraviť odkaz. Prvá, druhá alebo tretia kartička. Ak ste si vybrali prvú, tak toto ukazuje, že tá myseľ toho vášho dieťatka je voľná, že ono sa rozhodovalo naozaj spontánne, nebolo to niečo nejako veľmi plánované alebo niečo, že ešte ako keby ja tam cítim takú tú energiu takého, že zlaknutia sa tých emócií, ktoré tuto zažívali ste možno s ním, že ešte sa potrebuje tak ako keby naladiť na tú energiu. Predstavte si to chili, že ešte si potrebuje zvykať na takú tú štiplavejšiu chuť, ktorú zažije na tejto zemi. Ak ste si vybrali druhú kartičku, tak toto vraví, že toto dieťatko by vám chcelo odkázať, že chcelo by vám hovoriť viac, ako vás ľúbi. Častokrát tie klientky, ktoré aj prežili buď potrat alebo smrť dieťatka, nachádzajú srdiečka v rámci kamienkov alebo sa im zjavujú nejako a naozaj nie sú šialené, sú to také odkazy a veľakrát uvidíte možno aj vy veľké srdiečko a to ukazuje, že to dieťatko vás naozaj veľmi, veľmi milovalo, že nie je tomu to jedno, ale je tam, aby vás tak ochraňovalo, podporovalo a že ste naozaj v jeho srdci. A keď ste si vybrali tú tretiu kartičku, tak som iba myšlienkovo ďalej. Toto častokrát značí, keď robím výkladíky na tehotenstvo v rámci odblokovania, že táto dušička sa pripravuje už, aby išla opäť na ten svet, alebo veľmi blízko je pri vás. Častokrát tieto deti sú takí spirituálni anielíkovia alebo takí sprievodcovia, ale toto mi skôr naznačuje, čo to ja tu cítim energiu, že tam máte nejaké ďalšie dieťatko alebo že toto sa opäť zjaví. Držím vám moc palce, budem rada, ktorá kartička vám vyšla a majte sa krásne a držím moc palce.